by som skoro povedal, takže milá rodina, tak sme sa stretli pri Kozube a pri Božom slove. Verím, že Pán Boh vás chránil a že vám dal tú milosť po celý týždeň, pretože dnes akoby cítime, že viac a viac jej potrebujeme, tej Božej milosti, lebo svet celkové, tie problémy sa komplikujú čoraz viac a sú neriešiteľné. Ja chcem prečítať jeden text zo Žalmu 119. a 18. verš. Je tam taká prosba žalmistu Dávida. Otvor mi oči, aby som videl divy tvojho zákona. Je to taká zaujímavá prosba, nad ktorou sa chceme zamyslieť. Neviem, či radi sa priznávate k nejakým vašim takým nedostatkom, ktoré máte, ktoré proste viete, že v tom nie ste taký dobrý, tak niekedy sa radi nepriznávame k tomu. Ale myslím si, že každý z nás má jeden problém, ktorý mám aj ja. A ten problém je taký, že keď ma otec poslal hľadať do dielne, hľadať, zobrať nejakú vec, tak častokrát ja som jednoducho to nenašiel. Ja som to nevidel, prosím vás. A ja som sa už skutočne bál, že keď ma pošle, tak zase to nenájdem. A možno to zostalo do dnešného dňa, lebo aj minulý týždeň som hľadal, mal som dve rukavice, ako dve ruky mám. Ale odrazu bola len jedna, ja som ju nevedel nájsť. A viete, čo bola vedľa stoličky? Ja som to nevidel. Ako to je možné, že som to nevidel, keď som to tak hľadal? Viete, idete trebárs v autobuse, že? A odrazu do niekoho buchnete. A čo vám ten človek povie? Čo ma nevidíš? Vy sa ospravedlníte, že prepáčte, nevidel som vás. Môže to byť pravda, ale nemusí. Lebo asi by sme mali niektoré veci vidieť. A ja verím, že každému z vás sa to stalo vo väčšej alebo menšej miere a je to nepríjemné, keď potom vás niekto teda pošle hľadať a potom vám povie, ako to je možné, že si to nevidel, keď pozri sa, je to tu, je to pred tebou a ty to nevidíš. Keď manželka žila, tak ja som mal výhodu, pretože keď som to nenašiel ja, tak určite manželka to našla. Pretože ona mala ako keby lepší zrak ako ja. Tak to bolo vždy také úsmevné, že ja už som povedal, vieš čo, ty to nájdeš, ty to vidíš, ja mojimi očami to nevidím. A preto tá prosba žalmistu je veľmi dôležitá, pretože aj on si uvedomuje, že je treba, aby sme mali dobrý zrak, aby sme videli divy z Božieho zákona. Aby sme videli zázraky Božieho slova. A chcel by som vás viesť k tomu, že by ste naozaj nad touto prosbou sa zamýšľali, ale nie len to, ale aby na základe Božieho slova sme si uvedomili, prečo je to takto dôležité a či sme vlastne v takom nebezpečí aj dnes, že nevidíme, že sme slepí. A myslím teraz duchovne. Keď otvárame Bibliu, Písmo sväté, tak tam sú určité princípy a zázraky. A poviem vám ešte jednu vec. Keď brat Kveto mi povedal, že chce tento záznam, tak ja som myslel, že len sa stretneme, porozprávame a nebude to na zázname. Musím sa priznať, že ja som moc nechcel, aby to bolo zaznamenané z toho dôvodu, že ja sa nejak nerad vidím a počujem sám. To sa priznám. Ale na druhej strane som si uvedomil, že ak teda už mám povedať určité veci, ktoré budú zaznamenané, tak asi vyjadrím to, čo ako veriaci človek cítim, je najdôležitejšie podľa mňa
pre nás v dnešnej dobe. A vychádzam z takých princípov, z takých základných princípov Božieho slova, ktoré sa potom rozvíjajú v celej Biblii. A preto, keď Pán Boh stvoril Adama a Evu a bolo tam to nebezpečie toho nepriateľa, ktorý tam bol, ale mal len určité územie vyhradené, tak Boh ich na to upozornil, ale keď tento nepriateľ vo forme hada sa začal rozprávať s Evou, tak viete, čo jej slúbil? Slúbil jej to, že keď ona prestúpi, nepočúvne Pána Boha, tak v tej 3. kapitole 1. knihy Mojžišovej čítame. Predstavte si, čo on povedal. Boh totiž vie, že v deň, keď budete jesť z neho, otvoria sa vaše oči a budete ako Boh. Budete poznať dobro a zlo. Takže neviem, či ste si uvedomili, ale prvé slova toho zvodu sa týkajú očí. Sa týkajú toho, že on im sľúbi, že budú vidieť, budú poznať viac. A v tomto našom preklade je to povedané, určite, určite budete vidieť viac. A dokonca, že Boh to vie. No vieme, že tie oči sa im neotvorili, pretože už potom sa skrývali a ako by som povedal, oni nechceli vidieť ani Pána Boha. A tento problém videl vo svojom živote aj Dávid a preto sa modlí, Oče, otvor mi oči, Bože, otvor mi oči, aby som videl tie tvoje zázraky. A sme v takomto nebezpečí aj dnes, alebo nie sme? Podľa toho, čo sme prečítali, podľa toho textu z Božieho slova, tak sme v tomto nebezpečí. Kto, prosím vás, je v takomto nebezpečí? Ja by som povedal, že to je také prekvapivé, keď o tom čítame z Božieho slova, že viacerí ľudia boli v tomto nebezpečí. Dokonca v takomto nebezpečí bol aj Boží prorok. Boli ľudia, ktorí boli veriaci a bolo to pre nich veľké nebezpečie. V 4. knihe Mojžišovej, v 22. kapitole, je taký príbeh, ktorý je zvláštny. Takže ak máte Bibliu, tak si môžete otvárať. 4. kniha Mojžišova a 22. kapitola. Tento príbeh je zvláštny tým, že tam znovu rozpráva jedno zvieratko. A jedná sa, prosím vás, o človeka, ktorý bol prorok. Bol to prorok Balaam. Takže v tej 22. kapitole čítame, ako vlastne tento prorok videl alebo nevidel. Ide teda so svojou oslicou a to napriek tomu, že Boh nesúhlasil s touto cestou, aby išiel k Balákovi. No a teraz, keď ide so svojou oslicou, tak je tam napísané, že keď oslica videla Hospodinovho anjela stáť v ceste s vytaseným mečom v ruke, odbočila z cesty a šla do poľa. Bileán bil oslicu, lebo odbočila z cesty. Všimnite si, že čo tu je napísané. To je taká irónia, že tu je Boží prorok, on nevidí anjela, ale oslica áno. A teraz, keď to čítame, tento príbeh, tak tam je napísané niekoľkokrát, že oslica videla Hospodinovho anjela, ale on to nevidel. Dokonca tú oslicu bil. No a ako sa to končí? Končí sa to tak, že dokonca tá oslica
prehovorí a hovorí mu, že prečo ma vlastne biješ? A ona mu hovorí, ona mu vlastne ako by hovorí, že čo videla. No ale dôležité je, prosím vás, 31. verš v tej 22. kapitole. Vtedy Hospodin otvoril Bileámovi oči, takže zazrel Hospodinovho anjela stáť na ceste s vytaseným mečom v ruke. Bileám sa mu hlboko poklonil a padol pred ním na tvár. A vlastne ten anjel mu vysvetľuje, že prečo si bil tú oslicu, že? Prosím vás, aký je problém v tomto príbehu? To je, povedal by som, ten náš problém. Že nevidíme. Nevidíme tie duchovné veci, ktoré by sme mali vidieť. A takou iróniou, že dokonca niekto, kto by to ani vidieť nemal, že on to vidí. Ale tu je kľúčové slovo. Vtedy Hospodin otvoril oči tomuto prorokovi. To je dôležitá veta, lebo len Boh môže otvoriť náš zrak tak, aby sme videli to, čo máme vidieť. To je veľmi dôležité. A keď budete čítať Písmo sväté, tak možno, že bolo by dobré, keby ste si potrhli častokrát, že keď tam je to slovo vidieť. Keď ideme dokonca ešte do prvej knihy Mojžišovej a 21. kapitoly, tak tam je príbeh, ktorý sa týka Hagar. Ona musí odísť preč, pretože v tom dome už Hagar nemôže zostať, keď sa narodil Sáraj syn, že? A tak odchádza preč do púšte. No a teraz stalo sa, v tej 21. kapitole čítame, že ona odchádza preč do púšte, má mech s vodou a chlieb, ale potom je napísané, že keď sa voda z mecha minula, položila chlapca pod jeden z kríkov, poodišla, sadla si na dostrel luku a povedala si, nemôžem sa dívať, ako zomiera dieťa. Sadla si naproti a nahlas sa rozplakala. A čo tam čítame ďalej? Že Boh počul hlas a zase je tu ten zázrak. Aký zázrak, prosím vás? V 19. verši čítame, že v tom jej Boh otvoril oči a ona zazrela vodný prameň. Šla teda naplniť mech s vodou a dala sa chlapcovi napiť. To je zvláštne. Ona má problém. Ona je v púšti. Jej sa minie voda. Ohrozuje ju to najhoršie, čo sa môže stať matke, že dieťa jej zomrie. Ale aké je riešenie? Ona je blízko prameňa, ale ona ho nevidí. Viete, my častokrát hľadáme riešenia a nevidíme východiska. A čo by asi bolo treba? Aby sme videli, aké východisko nám ponúka Boh. Alebo poviem to z tohoto príbehu, aby sme videli, že vedľa nás je prameň. Že vedľa nás je riešenie. Že je to tak blízko. Ale kto otvoril oči Hagar? Bol to Boh, prosím vás. To je to, čo potrebujeme dnes. Aby nám Boh otvoril oči. Keď ideme ďalej, prosím vás, v Starom zákone tam sú také krásne príbehy. Zase sa to týka proroka v druhej kráľovskej. Čítame o takej situácii, kedy je tu Boží prorok, je tu nepriateľská armáda, ktorá prevyšuje tú izraelskú armádu a sluha tohto proroka
má obrovský strach. A v druhej kráľovskej, v 6. kapitole, čítame, ako sa to vlastne vyriešilo. Čo urobí v tomto prípade ten prorok? Teda 2. kráľovská, 6. kapitola a 17. verš. Potom sa Elizeus modlil. Všimnite, Elizeus sa modlí. Hospodin, otvor, prosím, oči, aby videl. Tu otvoril Hospodin sluhovi oči a ten odrazu videl vrch plný koní a ohnivých vozov vôkol Elizea. Keď to porovnával tento sluha, že akú majú šancu na úspech, tak si povedal, to je istá prehra. My nemáme riešenie. Ale prorok Elizeus sa modlí, Bože, otvor mu oči, a on odrazu vidí, že okolo neho sú anjeli a že tých, ktorí sú tam, je vlastne menej. Že Božia moc je väčšia a že oni zvíťazia, nie že budú porazení. Takže vidíte, že nebezpečím bol prorok Boží, že nevidel, bol to Balám. Nebezpečím bola Hagar. V nebezpečí bol tento sluha. Ako sa táto vyriešiť, keď nevidíme, keď sme slepí? Keď prišiel Ježiš Kristus na túto zem, tak urobil veľa zázrakov. V Evanjeliu Jánovom, 9. kapitole, tá kapitola je zvláštna tým, že celá kapitola popisuje uzdravenie slepého. Žiadne uzdravenie tak nebolo popísané ako uzdravenie slepého. Od narodenia podotknem. Áno? A dokonca tie uzdravenia slepých sú naozaj tak podobne popísané, že keď aj toto uzdravenie čítame, tak je to naozaj zvláštne tým, že celý ten proces toho uzdravenia je popísaný. Takže všimnite si, že tam je napísané, že ako išiel, zbadal slepého človeka od narodenia. Jeho učeníci sa ho opýtali: rabi, kto zhrešil, že sa narodil slepý? On či jeho rodičia? Chcel by som povedať, že ten úvod je taký zaujímavý, že učeníci vidia slepého a riešia nie problém, ale majú teologický rozhovor, že kto zhrešil. To je teda najlepšia otázka, aká môže byť, keď sa chcete vyhnúť niečomu, tak si dajte len teologický problém. Ja neviem, mohol by som spomenúť niekoľko takých bodov, ktoré keď poviem, tak mám po robote, lebo vtedy sa tie skupiny začnú hádať medzi sebou a ja už nemusím hovoriť nič. No a teraz, čo robí Ježíš? A Ježíš hovorí, ani jeho rodičia nezrešili, ale stalo sa to preto, aby sa na ňom zjavili Božie skutky. A teraz to krásne popisuje a potom hovorí, že ja keď som na svete, tak som svetlo sveta. Keď to povedal, naplul na zem, urobil zo sliny blato, potrel mu oči a povedal, choď umy sa v rybníku Siloé, čo v preklade znamená poslaný. Viete, tento obraz tohoto uzdravenia pre mňa je taký zvláštny, keď si ho doslova predstavím, že Ježiš tu ani dotykom, ani slovom, ale napluje na zem, urobí z toho blato, potrie oči a počúvajte, slepému poviem, že chod do rybníka. Ja neviem, ako ten slepý tam vedel, že kde je rybník. On nepovedal, poď, zavediem ťa, že? Ale on povie, choď. A on teda ide, umie sa a je tam napísané a vráti sa a vidí. A teraz sa začína ten obrovský problém a susedia,
No veď ale veď sme ho videli žobrať. A to asi není ani on. Ale veď to je on asi. A on hovorí, no veď ja som to, prosím vás, ja som to. Ľudia nechceli veriť, že by on mohol vidieť. A tak sa pýtajú, ako to, že vidíš? Ako to, že sa ti otvorili oči? A on hovorí, no človek menom Ježiš urobil blato, potrel mi oči a povedal, choď k Siloé, umý sa, šiel som teda. A keď som sa umýl, začal som vidieť. A teraz vie, a kde je ten človek? Ja neviem, však bol slepý. Že? Vidíte, aké sú tam také zaujímavé otázky, pretože sa stal zázrak, že slepý od narodenia videl. A tak ten slepý sa dostane k farizeom a farizei sa ho začínajú vypýtať a on znovu opakuje, že ako sa stal zázrak v jeho živote. On to vie, áno? Farizovia tomu nechcú veriť a hovoria, že ten človek nie je z Boha, lebo nezachováva sobotu. Iní hovorili, ako môže hriešný človek robiť takéto znamenia. A tu je napísané, že medzi nimi vznikla roztržka. A tak sa pýtajú toho slepého. A on krásne odpovedá. On odpovedá tak, že oni sú až zarazení, že? Oni samozrejme nechcú veriť, tak zavolajú aj rodičov, rodičia sa boja, ale potvrdia jedno, náš syn sa narodil slepý. Ale ako to vidí, ako to, že vidí, to nevieme. Tak spýtajte sa jeho, veď má svoje roky, nech hovorí sám za seba. Lebo je tu napísané, že aj rodičia sa báli, Židov, že ich vylúčia zo synagógy. To je zvláštne, že nie, že tí ľudia by sa boli tešili všetci, že sú otvorené oči, ale keď, prosím vás, Boh otvára oči, duchovný zrak, tak vždy je tu niekto, kto bude, to bude proti vám. To není možné, že by si to mohol ty vidieť, že? No a on odpovedá, keď už prichádza k tej diskuzii, že on hovorí, viete čo, či je hriešný, neviem, ale jedno viem, že som bol slepý a teraz vidím. A spýtali sa ho ďalej, čo ti urobil? Ako ti otvoril oči? A on hovorí, prosím vás, ja som vám to už povedal. Chcete to počúvať zase? Chcete aj vy byť jeho učeníkmi? A tu je napísané, že mu vynadali. Ty si jeho učeník, my sme Mojžišovi učeníci. My vieme, že s Mojžišom hovoril Boh, ale o tomto nevieme, odkiaľ je. Ten človek povedal, a teraz toto je zvláštne, prosím vás, že ako sa tí ľudia boja, že by sa otvorili ich oči. A keď on nakoniec sa stretne s Ježišom, ktorého teraz už naozaj vidí, tak hovorí mu Ježíš, keď sa to dopočul, že ho vyhodili, vyhľadal ho a povedal mu, ty veríš, syna človeka? A ten mu povedal, kto je to, pane, aby som v neho uveril? A Ježíš mu povedal, všimnite si, už si ho videl, je to ten, čo sa s tebou rozpráva. A on, je tam napísané, povedal, verím a klaňal sa mu. A viete, táto 9. kapitola sa končí tým, že Ježíš hovorí jedno najzávažnejšie pre nás, že farizei hovoria, a čo sme my slepí? Čo musíme uznať ako ľudia, ktorí zhrešili? Musíme uznať, že sme slepí. Ale oni nie, oni hovorí, my sme slepí. A Ježíš im hovorí, keby ste boli slepí, nemali by ste hriech. Vy však hovoríte, vidíme a tak váš hriech zostáva. A preto naozaj sa treba modliť, modliť sa treba tak, ako sa modlil žalmista. Bože, otvor mi oči, aby som videl divy z tvojho zákona. Viete, prečo táto téma je veľmi závažná? Skôr ako poviem tú myšlienku, že prečo je to závažné, tak vám položím otázku. Keď vás niečo bolí,
Tak radi chodíte k doktorovi? Koľko ľudí sa vyhýba, lebo majú strach? A ja ich povzbudzujem v tom, že im hovorím, prosím vás, keď pôjdete k doktorovi, tak doktor urobí diagnózu, zistí, že čo vám je a či sa dáte liečiť alebo nie. To je už na vás, keď sa bojíte, povedzme, nejakého chirurgického zásahu. Ja musím povedať, že keď ma začalo posledne bolieť rameno, a už to bolo pol roka, tak som išiel lekárovi. Nemal som strach, pretože ja mám rád, keď mi lekár urobí tú diagnózu, zhodnotí a povie, že čo to vlastne je. A niekedy treba ísť aj k dvom. Takže keď som išiel k jednému a poslal ma na rentgen, tak ten povedal, vieš čo, ty si už starý pán, pretože to bol môj známy. A keď mi tam všetky tie záznamy som čítal, tak prosím vás, ja mám takú sklerózu, artrózu a všetko možné, že už som myslel, že tá ruka už odpadne. Ale povedal som si, že ešte idem k druhému, lebo ma to bolelo ďalej, tak si hovorím, idem ortopédovi a on hovorí, dobre, pošlem vás na magnetickú rezonanciu. A viete, keď som doniesol ten snímok, tak som sa tak bál, že čo tam bude všetko. A on hovorí, viete čo, nie je to zle. A hovorím, mám tie kosti už také zle. Hovorím, to vôbec nie je o vašich kostiach, to je dobre. Ale máte tam zápal. A to sa dá liečiť. Alebo potom bude zásah chirurgický. Viete, je veľmi dobré a dôležité, aby sme my mali našu duchovnú diagnózu. A keď túto duchovnú diagnózu máme, tak potom je otázka, či máme liek, alebo či máme niekoho, kto nám môže v tom našom probléme duchovnom pomôcť. No a to, čo je prekvapujúce v Biblii, že keď sme na začiatku čítali, že Satan hovorí, viete čo, otvoria sa vaše oči, tak to nebola pravda, že? Lebo nevidíme to, čo je dnes treba vidieť. A preto v zjavení Jána v 3. kapitole Boh, teda Kristus, robí diagnózu tohoto cirkevného zboru. A viete, čo je zvláštne? Že ten posledný liek, ktorý je tu napísaný, je na oči. Je to mas na oči. Takže v tej 3. kapitole, prosím vás, čítame tieto slova. Radím ti, aby si si odo mňa kúpil zlato prepálené ohňom a tak zbohatol i biele rúcho a tak sa zavodil, aby nebolo vidieť tvojej nahoty a masť na pomazanie oči, aby si videl. Prosím vás, v tomto verši dvakrát sa opakuje, aby nebolo to slovo vidieť. Vidieť tvoju nahotu a masť na pomazanie očí, aby si videl. To je, prosím vás, diagnóza, ale je tu aj masť, je tu aj liek. Na čo? Na oči. A tu by som chcel povedať, že my máme ten príbeh toho kráľa, ktorý chce krajšie a krajšie rúcho a už potom tí krajčíri nevedia, že ako rúcho, tak mu nedajú žiadne, že? A on ide nahý. No a potom niekto, ten také dievčatko tam maličké hovorí, ale veď on je nahý. Všetci nechceli povedať, že je nahý, že? Len to dievčatko sa odvážilo. Je to úsmevné, ale toto je závažné. A viete čo, že to je najdôležitejšie? Lebo je tu problém toho, že teda on, nemáme to rucho. Že nemáme to zlato. A kedy to všetko budeme mať? No vtedy, keď to budeme vidieť, že to potrebujeme. Vtedy, keď sa nám otvoria oči. A čo to znamená, to pomazanie? Pomazanie v Biblii, to je vo vzťahu s Duchom Svätým.
To je vo vzťahu s tým najväčším zázrakom, kedy Duch Svätý zostupuje na človeka, tak sa otvárajú oči a ten človek vidí, vidí svoje potreby. Vidí, že je nahý. To znamená, že potrebuje Božiu milosť. Vidí, že potrebuje to najdôležitejšie. No a chcem povedať, že čo je, prosím vás, to najdôležitejšie, čo potrebujeme? Ja by som to chcel spojiť so slovami apoštola Pavla z 2. Korinťanom vo 4. kapitole. Je tam napísané v tejto 4. kapitole, že 4. kapitola od 3. verša budem čítať. Ak aj naše evanjelium je zahalené pre tých, ktorí hynú. V nich Boh tohto veku zatemnil mysle neveriacich, aby nevideli svetlo evanjelia o sláve Krista, ktorý je obrazom Boha. Veď my nekážeme samých seba, ale Ježiša Krista, Pána, keďže sme my len vašimi služobníkmi skrze Ježíša. Lebo Boh, ktorý povedal, nech z temnot zažiari svetlo, zažiaril v našich srdciach, aby priviedol na svetlo poznanie Božej slávy na tvári Ježíša Krista. Je tu napísané, čo robí Boh tohto sveta. Čo on robí? Boh tohto veku zatemnil mysle neveriacich. Prosím vás, to je jeho práca od počiatku. Ten sľub, že sa otvoria, to je najväčší klam. Ale to, čo je najdôležitejšie, je, že čo robí Boh pre nás. A tu je napísané, že keď sa nám otvoria oči, tak čo budeme vidieť? Budeme vidieť svetlo evanjelia. Budeme vidieť slávu Ježiša Krista. A toto je, prosím vás, to, čo je najdôležitejšie. A to je aj v tom zjavení Jána, že je tam napísané, že teda ten Kristus je tam vedľa pri tých dverách, takže konečne sa tie dvere môžu otvoriť, aby som čo? Videl Krista, jeho slávu. Videl, alebo poznal evanjelium, ktoré je o sláve Ježiša Krista. Čo musíme uznať, prosím vás? My musíme uznať, že sme slepí. My musíme skutočne toto uznať. A ja by som to mal ako bod, ktorý by som chcel, aby sme mali na každý deň. My musíme uznať jednu vec, že len Boh môže otvoriť naše oči. Že len Boh má riešenie. A keď má riešenie, tak to znamená, že kdyby som povedal ten tretí bod, my potrebujeme prijať túto masť, aby zase, ako sa stal ten zázrak s tým slepým, že čo urobil Ježiš? Pomazal mu tým blatom oči, že? A teraz on chce pomazať tou masťou, aby sme videli tú slávu Ježiša Krista, že? To znamená, že môže byť tu liek, no ale čo s tým, keď to nezoberiem? Ja som mal raz taký rozhovor, keď sme mali také stretnutie v Bratislave a tam chodila jedna dvojica, tá mladá žena bola pokrstená, prijala pána Ježiša a ten jej muž, taký filozof, chodil medzi nás, ale a nepáčilo sa mu, keď ja som tak hovoril, že treba prijať Ježiša Krista, tak on potom hovoril, že prečo ho do toho nútim. A tak ja som mu povedal, vtedy som sa tak modlil v duchu, že Bože, otvorím oči, čo mu mám povedať. A poprvýkrát som použil taký obraz, že vieš čo, ak ja by som našiel liek na rakovinu, na každú rakovinu, tak čo myslíš, čo by som mal robiť? Nechať si to pre seba? Alebo ponúknuť, ba dokonca aj trošku takým určitým spôsobom, takým, že nie na silu, ale vieš čo, prosím vás, zober si to, veď to je liek na rakovinu bezpečne 100%. A viete, čo on to pochopil, že keď je to tak, že
by bol tu ten liek, tak by bolo asi aj z mojej strany dobre, že by som ho ponúkal. Nemôžem ho vnútiť, nemôžem ho nanútiť na silu, ale predsa len určitým spôsobom tak ho vyzvať, že prosím ťa, nie je to bláznosť to? Nezobrať ten liek. Potrebujeme uznať, že sme slepí. Potrebujeme uznať, že len Boh môže otvoriť naše oči. Potrebujeme zobrať tú Božiu medicínu a zjesť ju. A ja som vďačný, že určite aj vo vašom živote, aj v mojom živote Boh takto jednal a stále chce jednať. Pretože čo chce robiť Boh tohoto veku? A čo robí? Oslepuje akýmkoľvek spôsobom sa to len dá. Akýmkoľvek spôsobom. Aby sme tú Bibliu nezobrali do rúk. Aby sme sa nemodlili. Aby sme neprosili o Ducha Svätého. Nech nám v tom Pán Boh pomôže. Amen. Takže máš Hágar, máš Baláma, máš Elizovho sluhu. To sú úžasné veci, vieš. A teraz počúvaj ma, keď zoberieš jednu vec, ti poviem, že prišli mudrci. Hej? A to je na mnohých miestach, to je úplne silné pre mňa, burcujúce. Prišli mudrci, išli do Jeruzalema a čo povedia? Kde sa narodil ten židovský král, my ho chceme vidieť. Lebo by sme videli jeho hviezdu. Slavka, povedzme, ako sa ty voláš, čo si prvá hovorila? Som Ema. Ty si Ema a ty? Anna. Ema a Anna. Teda. No vítaj, ako ich rozoznáš? Vítaj späť. Takže si dokončil kázeň, nahrata je super. Dobre. Krásne slovo, ja som si to všetko, ako ty si dal radu, tak ja som si celú vyznačil. Úžasné slovo. No, a počúvajte, teraz Slávka a toto, že, dievčata, že, keď... Daj sa hlasnejšie troška, nejako zle ťa počujte. Áno, hej, toto počkaj, to ideme, hej, toto počkaj, ako to ide, ideme to, no, ale už by bolo asi no. Bližšie, idem. No, môžeš. No, už budete ma lepšie? Ešte troška. Ešte, no, dobre, no, a teraz? Teraz už počujeme dobre. Dobre, no, že keď budete čítať Bibliu, tak ja som vás vyzval,